stranu mojeho hrdinka a tam hrdinka a budu poslúchať mu babku a budú všetci poslúchať a budú všetci poslúchať. Kto všetci budú poslúchať, detko? Ja. Lebo sú Vianoce. Sú Vianoce. A na Vianoce sa... Dobre, babka. Ja mám chcem Vianoce, a keď budú Vianoce, chcem Vianoce teraz, aby som... Na Vianoce sa dávajú darky dobrým deťom. Dobrým deťom, aby som poslúchala a ja poslúcham, budú všetkých poslúchať. Aj rodičov. Aj rodičov. Aj bráčeka ľúbim. Aj bráčeka ľúbim. Aj babku Zuzku. Aj babku Zuzku, všetci nám. Detka Juraja. Detka Ula. Detka No Borisa. Ježiško budú poslúchať. Aj Matúškovi budú požičať. Prosím, donies mi darčeky, aby som sa dobre hlasne pohľala. A budeš mu požičiavať aj tú gitaru? Budem aj Matúškovi budem aj mu požičať gitaru. Doniesieš mi, prosím, Ježiško, darčeky.